Tentokrát tu začíname Považská teplá. Vlaková stanica za nami a pred nami sa nám krásne otvorila Manínska Tiesňava. Je to 45 minút do tohto pekného miesta. Kemping Manínska Tiesňava. Jedným z najkrajších miest Slovenska je Manínska a Kostolecká Tiesňava. V lokalite sa nachádza niekoľko celoslovenských najúžší kaňon v strednej Európe, Manínska Tiesňava, a najväčší skalný previs na Slovensku Bosmany, Kostolecká Tiesňava s prepojením na Súľovské skaly. Epigenetický prielom vytvorený zarezaním sa Maninského potoka, ktorý rozdiel Manínske pradlo na dve časti, Veľký a Malý Manín. Práve na ten Veľký Manín sa pôjdeme aj pozrieť. Aj ohnisko, všetko tu je. Kemp na parádu, no. Tam je taká hlavná časť stanovacia a tu je ešte z kempu, tak toto vyzerá ďalej. A tu je ešte potom Súľovské vrchy. A ideme sa vydať kde? Veľký Manín je náš vrchol. Veľký Manín. Načapujeme si ešte vodu a ideme sa... Ulička na túru, prameň. Kúsok ďalej sme našli ďalší prameň a ideme do lesa. Akurát aj vláčik ide dole. Prvý výhľad sa nám otvoril na Považskú teplú a alkovité kopce za tým. A pred Veľkým Manínom tak sme našli takéto parádne miesto na pekačku. Ale kebyže vieme, tak by sme si aj zobrali niečo, ale nemáme nič. Je celkom také počasie, že na koniec augusta aj chladnejšie, a zvlášť tu. A na turistiku veľmi dobre, príjemne sa ide. No a tu je značka výhliadky, už každý pozná. Vrch Manínu, poznačili sme si všetko pekne. Je to tu obohatené o nás, o našu existenciu. A tu je ešte vlastne takýto vrch spravený zo skal. Veľký Manín, 891 metrov. Lavička. Taký bezvýhľadový vrch, ale pekné miesto. Krásna výhľadka. S chlebíkom, ohniskom. Nemáme čo o pekáčkom zrejme. No. A táto výhľadka sa vlastne nachádza presne na tou Tiesňavou, kde sme včera boli na výhľade. No, vtedy asi nevidno z auto. A pohľad na Považie. To je výhľadka. A dole vlastne je taká prechodná stanica, tam je to záskalie. A vzadu vidno Malú Fatru, Súľovské vrchy a ďalšia vlastne tá zvyšná časť ešte toho údolia. Pekné miesto tiež, aj s týmito výhľadkami celkom vysoké to je. Zaujímavý útvar a vlastne dole celkom strmine. Nedalo nám to, teda hlavne mne. Ale vyzerá to ako zaujímavé. Dúra. Po celodňovom chodení som si ešte večer zmyslel, že sa chcem ísť pozrieť na výhľadku krížu. Nachádza sa to po ľavej strane od kempu a prevýšenie je skoro 200 metrov výškových. Otvor, taký otvor ako jaskyňa alebo dačo také. A vlastne tu je takýto balkónik parádny. Že wow. S výhľadom. Oproti sme boli včera, tam je tiež taká výhľadka. Viac menej. No a hore je vlastne ten kríž, ale
To ešte, kebyže mám aspoň hodinu času, tak by som to dal, ale krásny výhľad na považie zase, západ slnka. Ránko. Toto miesto nechávame pre tento raz už tak a ideme na ďalšiu zastávku, ešte uvidíme kde. Už sme z kempu odišli celkom nabalení ťažké batohy, pred nami je ešte hrad. Tam vzadu na kopčeku. Považský a v Považskej teplej vlastne máme poslednú zastávku ešte pred železnicou a to je táto krčnička Hostinec Manín. Tam si plánujeme udrieť pícku. Sme zvedaví. A sme tu v predmieri. Odišli sme si to, tam je kostol. Súľovský hrad. A takéto pole vlastne všade, ale za týmito už trávami sa nachádza obrovské jazero a tam ideme zakempiť. Jazera vyzerajú parádne, máme to vlastne tak prepojené. Dosť dobre. Bez psaka sa už je trošku lepšie. To je skôr také WC. Chcel skontrolovať druhú stranu jazera. Taký poprepájaný okruh jazier. Zaujímavé je to tu. Ale cesta sem akože dosť divoká. Väčšinou len také miesta, mi to príde, že to sú. Dneska je streda, vyrazili sme v nedeľu, je to náš tretí deň na cestách. Takéto pekné ránko, to je stan. A opäť predmierské jazera. Bolo celkom fajn tým, že máme tie napúkovacie karimatky, tak sa dalo super vyspať. Tak. Nie o čom, paráda. Súľovský hrad. A vlastne predmier obec hneď tu. Polia a už tam je to jazero. Ďalej na ďalšiu destináciu. Ideme ešte pozrieť sem do kaštieľa a potom na stanicu rovno. Uvidíme, že aké postíhame všetko a potom už vlastne Žilina a Šútovo. Tu je ešte taký jeden dobrý flat na stanovanie. Na potulkách pred mierom, tu je obec predmier, obecný úrad namakaný, verejná knižnica, kostol. Nakoniec sme stihli vidieť iba toto námestie s pamätníkom Jozefa Ignáca Bajzu spolu s jeho rodným domom a kostolom. No a museli sme utekať na vlak, aby sme stihli spojiť do Žiliny a nečakali zbytočne na ďalší, aby nám to urýchlilo presun a mohli sa rozložiť na Šútove, kde sme si chceli konečne na viac ako jednu noc dať poriadny oddych a stanovačku s kúpaním v jazere. Obľúbené Šútovo aj druhý rok. Šútovo, Radkovo, naložený, vyložený, pripravený. Akurát keď vystúpite z vlaku na Šútové Radkové, musíte ísť ešte 1,5 kilometra popri hlavnej ceste, aby ste sa dostali k jazeru, čo je niekedy pri tých kamionoch, ktoré chodia dosť rýchlo, aj nepríjemné. Na tomto istom mieste. Ale čo je novinka? Tak sú hotovky z plechovky. Šútovské jazera, 2 kg hotoviek z plechoviek sa už vozia veľmi dlho na to, aby sme už proste nespravili, takže
Museli sme zakročiť. Tak dneska máme už štvrtok. Zobudili sme sa na tomto krásnom mieste, jazero Šútovské jazero za Tepenilom. Obľúbená destinácia a ideme sa prejsť do obchodu do vedľajšej dediny. Je to trošku ďalej, lebo toto jazero nie je priamo v dedine, čiže treba po zásoby trošku sa prejsť. Počas prvej noci sa nám stala jedna zaujímavá vec, a to, že prišla k nám líška. Avšak nebolo by to nič nezvyčajné, pretože je tam doma, ale ona sa rozhodla, že nám rozhryzne našu novú nafúkovačku, ktorú sme vyskúšali iba jedenkrát. Nakúpené, máme toho veľa. Na druhý deň mal byť sviatok, takže žiadne potraviny by sme nezohnali, preto sme si kúpili toho viacej, napríklad vajíčka, spravili si fajné lečo a večer sme si na ohníku spravili poriadne grilovanie. A dokonca nechýbalo ani večerné kúpanie. Šútovo, dneska je piatok. Krásne, ideme sa ešte toto prejsť. Ani ďalšiu noc nás nechala líška na pokoji a dovolila si nám ukradnúť chleba a aj húbku na riad. No ten chleba zamrzol, keďže bol sviatok a tešili sme sa, ako si dáme chlebík s paštikou a sírikom. Počas poslednej tretej noci na nás zaútočila znova a tentokrát nám chcela uloviť chladničku s klobáskami a šunkou. No zakročil som, počul som, že sa dejú nejaké zvuky, hrkoty, tak som vyskočil zo stanu a začal som ju naháňať aj s čelovkou, našťastie ju pustila a... Toto sa stala menšia havária včera. Chladničku sme získali späť. No, a už sa to pakážuje. Balíme, štvrtý deň, už stačilo. Šútovo, Paťo a hore chleb a končíme tu v Šútove. Presúvame sa na ďalšiu pozíciu. No, naša najbližšia zastávka bude Červený kláštor. Je to obec na Zamagúrii, nachádzajúca sa v údolí Dunajca. Dunajec je rieka známa najmä tradičným plotníctvom, kde húfy turistov každoročne navštevujú toto územie aj vďaka tomu, ale aj kvôli turistickým atrakciám, ako sú 3 koruny, ktoré sú vo výške 980 metrov najvyšším kopcom v okolí.